Čaute, tu je Viktor zo Slovak Bike Parks. Dnes si naplníme a odzdušníme Magury. Tento full bleed návod platí na celú modelovú radu MT. Aj napriek faktu, že minerálny olej časom nedegraduje ako dotka, je odporúčané ho meniť aspoň raz za sezónu. Ja osobne odzdušňujem pri každej druhej výmene platničiek, čo je teda raz za sezónu. Pripravíme si Torx T25 a vidlicový kľúč 8 mm, odzdušňovaciu sadu, z toho na jednej striekačke si spravíme dieru na konci piestu, minerálny olej, čistič brzd alebo izopropyl a nejakú papierovú utierku. Ak to ideš robiť prvýkrát, odporúčam si brzdu zhodiť mimo bicykla, aby si sa vyhol potenciálnej olejovej kontaminácii. Vytlačíme piesty transportným zariadením a vytiahneme do štičky. Založíme si transportné zariadenie hrubšou stranou medzi piesty. Natiahneme si pomaly olej bez bubliniek do striekačky. Natiahneme si vždy plný objem striekačky. Vytlačíme vzduch zo striekačky. Strmeň zdvihneme nad páčku, odskrutkujeme odzdušňovací šroub Torxom a naskrutkujeme striekačku. Dotiahneme vidlicovým kľúčom. V prípade zadnej brzdy a vnútorného vedenia použijeme servisný stojan, aby sme mohli ľahko polohovať strmeň voči páčke. Páčku si nastavíme do horizontálnej polohy, aby EBT skrutka bola v najvyššom bode a nasunieme striekačku s dierkou. Strmeň držíme vo vertikálnej polohe a pomaly tlačíme kvapalinu, pokým neuvidíme krásne čistú modrú kráľovskú krv. Párkrát môžeme potlačiť a pobrnkať po páke, aby sa uvoľnili uviaznuté bublinky. Páku netreba úplne zatlačať kurajdom, lebo len pretláča kvapalinu naspäť do spodnej striekačky. Uistíme sa, že ani zo strmenia, ani z páčky nevychádzajú žiadne bublinky. Dobrou praxou je aj pobúchať jednotlivé komponenty brzdy. Prstom zapcháme dieru a vytiahneme injekčnú striekačku. Systém zhora uzavrieme skrutkou, pozor, stačí jemne dotiahnuť bitom. Opäť strmeň zdvihneme nad páčku a odskrutkujeme striekačku. Polohovaním strmeňa voči páčke môžeme regulovať hladinu oleja. Odzdušňovaciu skrutku odporúčam vložiť do hladiny tak, aby vytlačila maximálne kvapku oleja. Dôkladne odmastníme systém brzdovým čističom.
Vyskúšame tvrdosť páky, ktorá po pár stlačeniach musí stvrdnúť s jasne definovaným bite pointom. Ak je páka špongiovitá, niekde sme spravili chybu a postup musíme zopakovať. Ak máš nejaké otázky, neváhaj sa spýtať a vidíme si.